Priateľe, ja vás zdravím. Keďže som bývalý športovec, tak som dneska vybehol do ulic Bratislavy, aby som zistil, či ešte mladí Slováci športujú. Neostal som nepripravený, mám jednak nejakú loptu, nejaké švihadlo, to znamená, že si vás aj preskúšam. Do toho mám aj kvalitnú obuv od Eko, ktorá ide ruka v ruke s pohybom. Ja už sa neviem dočkať toho, jak si zažonglujeme s loptou, tak rovno poďme na to asi, ne? To, ako môžeš vidieť v mojej rukách tieto náčinia, trošku je o športe. A teda zaujímavé ma, že či si mal alebo máš na škole telesnú výchovu. Mám športovú, akurát jem z telesnej športovej výchovy. A si ten typ, že sa ulieva, alebo si to užiješ? Ja športujem. Ideš si to, že? Kebyže možno, tak sa ulejem, ale tak... Ale tak vydržala si to. Áno. Ale väčšinou som sedel v kabinete. Prečo? Mal som takého učiteľa, ale akože mám rád takto, že športy. Jasné, že fanúšičkou. Mám rada šport, takže hej. Fanúšičkou. Treba deti viesť k športu. A sa venuješ nejakému športu? Áno, 13 rokov robím judo. Tak to ťa neviem, radšej provokovať, brácho. Behávam a chodím do fitka. Hrávala som florbal, potom som prestala, tak som si to nahradila behom. Futbal, basketbal, cvičenie. Za čo si hrával? Futbal. Za bičiu. Judo. Druhý judista za veľmi krátky čas. Ja som hrávala tenis. Prečo práve tenis? Tenis je úžasný šport. Asi futbalu, pingpongu, pár čo mohol, teraz cvičím, čiže... OK, čiže začal si chodiť do fitka? Hej. Super, super. Treba sa hýbať. Starky, keď hovoríš, že ten futbal, tak čo, zažongluješ mi trošku s loptou? Fú, no dobre. Raz, dva, tri. No dobrá, čo ty? Jakoby nic. Stačo, dám ti takú jednoduchšiu úlohu, ktorú ale určite už vieš, a to je skákať cez švihadlo, bracho. Veľa ľudí hovorí, že vedieť skákať cez švihadlo je taký pohybový základ. Stotožňuješ sa s tým? Súhlas. Že by si mi aspoň nejaké oličko vrátil? Jasné. Super, Starky. OK, naprvo vrátil. Preskúšaného ho máme. Zvykneš si inak na aplikácii v telefóne niekedy pozrieť aj, že koľko si prešiel krokov? Meráš si kroky? Absolutne. Vôbec neriešiš toto, hej? Meráme takých 15 000 denne. To je super. Dneska máme koľko? A tam bude vyššie, že 4500, ale? Ne. Voláme už trošku, že aj vácej. 6 000 iba. 6 000, ale tak dobre. 5848 krokov. Zvykneš chodiť viac, myslíš? No, určite, lebo nemám stále mobil pri sebe. No, akože 5727. No. Lebo akože veska som imel 30 krát hore po schode. A ešte si mal teraz telesnú, takže neverím tomu, že si nebehal vácej. No. Zaujímavá ma, asi musíš do fitka voliť inú obuv ako tú, v ktorej chodíš po ulici. Dbáš na voľbu kvalitnej obuvy? Áno. Čo hovoríš na moje boty? Dobre vyzerajú. Výborné sú. Hej, ľubia sa ti? Jasné, môžu byť, podporujem to. Ale áno, určite sú pekné. Priatelia, tak si to videli sami. Mladí ľudia stále športujú a ani sa nevyhýbajú telesnej výchove. Ja som sa takisto nevyhýbal telesnej. Občas si ešte idem s kamarátmi zahrať futbal, avšak aktívnym športovaním by som to určite neoznačil, čo ma ale mrzí. Každopádne mám štýlovú obu, to ste mohli počuť viacerých mladých Slovákov, a to znamená, že keď chceš mať štýlovú obu, aj ty nabiehaj na Eko. S Eko Groove máš totiž to všetko na dosah a neváhaj mi dať odber, like a share na toto video, pretože mňa aj tak neujdeš, lebo mám nové sneakers a som Andy Shy. A poďme sa baviť ďalej. Let's walk and talk.